Ak chceš zarábať 200 eur denne len z pohodlia svojho domova, zostaň tu. V popise tejto videa nájdeš odkaz na nástroj, ktorý ti to môže umožniť. Stačí kliknúť a vyskúšať si to sám. Mnoho ľudí už vďaka tomu zarába každý deň a ty môžeš byť ďalší. Dnes sa pozrieme na Chicken Road 2, nástroj, ktorý sa stal virálnym v roku 2025. Ide o inovatívnu hru, ktorá spája zábavu s pasívnym príjmom. Znie to ako sen? Možno. Ale počúvaj ďalej. Chicken Road 2 nie je len ďalšia mobilná hra. Je to gamifikovaný systém, v ktorom hráči zarábajú reálne peniaze tým, že plnia jednoduché úlohy, vylepšujú svoje postavy a súťažia s ostatnými. Tajomstvo spočíva v tom, ako efektívne vieš využívať hernú stratégiu a zapojiť prvky, ktoré ti prinášajú vyšší profit, ako špeciálne boostery, NFT prvky a jedinečné eventy. Čo robí Chicken Road 2 výnimočným, je možnosť napojiť svoj účet na partnerské platformy a vytvoriť si tak trvalý pasívny príjem. A že to funguje. Komunita už číta 10 000 aktívnych používateľov naprieč Európou a mnohí z nich zdieľajú svoje výsledky, od 50 eur až po 200 eur denne. Všetko overené reálnymi dátami z tohto roku. Alternatívy ako The Sandbox, Axie Infinity alebo Stepen sú síce známe, ale vyžadujú často vyššie vstupné investície a zložitý systém. Chicken Road 2 je navrhnutý pre bežných používateľov. Nepotrebuješ žiadne skúsenosti s kryptomenami alebo programovaním. Ak ťa zaujíma, ako ísť ešte ďalej, v popise videa nájdeš odkaz na sprievodcu, ktorý ti ukáže, ako maximalizovať svoj zárobok, na čo sa zamerať a čomu sa vyhnúť. Navyše, dostaneš prístup k aktívnej komunite, ktorá si medzi sebou vymieňa stratégie. Takže nezabudni. Nájdeš to dole v popise. Chicken Road 2 môže byť tvoj nový side hustle, alebo aj hlavný zdroj príjmu. Otázka znie, začneš ešte dnes, alebo necháš túto príležitosť prejsť?